Dobre, v podstate, čiže máme nejaký telefón, ktorý nám podporuje mirrorlinkovú technológiu najnovšiu, ktorá postupne sa dostáva aj do aut. V podstate jediné, čo stačí, mať zapnutý pripojený USB kábel, pripojím ho do telefónu, počkám, kým sa mi načíta na mirrorlink. Niektoré telefóny, napríklad Samsungy, fungujú tak, že vypne sa obrazovka, iba sa zobrazuje, že telefón je pripojený na mirrorlink. Napríklad HCCčko, to mirrorluje celý screen. Čiže teraz vidím, že telefón už sa pripojil na mirrorlink. Vypína displej vždy, keď do neho ťapnem, tak aby je náhodou, keď to mám niekde odložené a niečo oné, do niečoho ťuknem, tak aby sa niečo nestalo. Zapnem si mirrorlink. Mirrorlink v podstate je technológia nová, aj kvôli bezpečnosti šoférov a tak ďalej, treba získavať certifikáty na to, aby tie aplikácie mohli fungovať v tom aute. Môžem si vybrať teda niektorú z certifikovaných aplikácií, ktorú už mám nainštalovanú v telefóne, takže vyberiem si Sidejig. Sidejig sa mi zapne, mám tam už nejakú cestu vypočítanú. Pokiaľ, samozrejme, mapy, všetko je offline, čiže človek nepotrebuje absolútne internetové pripojenie na to, aby sa niekam navigoval. Ak však má aj internetové pripojenie, tak zobrazujeme aj trafik. No, skúsim nejakú demonstráciu pustiť. Človek ide, záleží mapové podklady. Na Slovensku toho 3D až tak veľa nie je. Veľmi dobre to vyzerá. Napríklad v Nemecku, Francúzsku, Amerika vyzerá úplne perfektne, UK a tak ďalej. Všetko záleží od toho, aké aktuálne sú mapové podklady. Teda mapové podklady vždy sú maximálne jeden kvartál dozadu staré. Pozrieme, že aj čerpačky sú tam vyznačené aj s vlastným logom, niektoré? Áno, áno, niektoré, ku ktorým máme v podstate databázu, jak vyzerá ich logo, tak tam taktiež dávame ich obrazok, že tam nie je iba klasická ikonka. Po 500 metroch zatočte vpravo, potom zatočte mierne vpravo. Čo normálne hlasy, inštrukcie. A hlasy sa dajú vyberať podľa nejakého, či mužský, ženský, alebo... Pre slovenčinu je to aktuálne iba ženský, ale sú tam, tuším, 4 anglické, 2 alebo 3 nemecké. Po 200 v podstate každý si nájde ten jazyk, potom je ich tam dokopy asi 30-40, môžem ich potom ukázať. Takisto aj aplikácia sa dá nastaviť, momentálne je tam nastavená angličtina ako základný systémový jazyk, ale dá sa nastaviť akákoľvek, tiež ich tam máme asi 30 alebo 40. No potom, čiže po jednoduché kvôli tomu, že vyzerá to trošku inak, ako to vyzerá v... To stopním, nech nás to neruší. Dobre. Tým, že tá aplikácia vyzerá trošku inak, ako keď je to na telefóne, lebo musí to spĺňať nejaký štandard, niektoré tlačítka sme museli zväčšovať a tak ďalej, aby to bolo ľahšie použiteľné v aute. Sústredili sme sa tak, aby sme dali všetko do pravej strany, také tie základné ovládacie prvky, aby sa človek nemusel až toľko preklikávať k niektorým veciam. Niektoré veci sú zakázané zase kvôli bezpečnosti aj v aute. Čiže dám si nejaké vyhľadávanie, môžem sa navigovať na adresu, niečo len narýchlo v okolí seba, nearby, čiže nejaké zaujímavé body na ceste, alebo teda pri mne, pumpy, parkoviska, taktiež GPS koordináty. Môžem si pridávať, že si dám GPS koordinátu, pomenujem ju a bude si to pamätať? Ako... Dá sa to pridať ako obľúbený bod nejaký, áno, nejaký favorite. V podstate menu už je také, že nehľadám, ale je to niečo, čo už mám uložené alebo niečo, čo poznám. Čiže mám tam, môžem si nastaviť svoj domov, môžem vidieť aktuálnu cestu, ktorú mám teraz vypočítanú, tak si môžem kone pozrieť nejaké informácie, že kade to vlastne pôjdem, či je nejaká zápcha na tej ceste a tak ďalej. Prípadne sa dá ešte obísť, keď dám avoid. Momentálne na ceste nemám žiadnu diaľnicu ani nič platenú, čiže neukazuje, čiže tam iba 250 metrov, kilometr, 5 kilometrov, keby som mal napríklad, že idem povedzme do Viedne, ale nechcem ísť po diaľnici, mám tú cestu vypočítanú, dám si iba, že chcem vynechať diaľnicu, ako náhle to stlačím, tak mi vypočíta novú cestu. Navádzanie v pruhoch, v diaľničných, jak je riešené? Je len asistent. Čiže keď pustím ešte ďalej demonstráciu, v podstate ukáže mi, kade sa idem a ukáže mi, že aby som sa dostal teraz do ľavého pruhu. Čiže vidím celé na tom bočnom paneli, že kde sa mám radiť. Taktiež tu teraz ukazuje, aby som sa preradil už do pravého pruhu, lebo budem za chvíľku odbočovať. Zatočte mierne vpravo. No už ma ťahá na tú cestu, teda, ktorú som si nejakú zvolil. Teraz tým, že to mám zrýchlené, tak ukazuje, že idem viac ako 50-kou. Čiže upozorňuje, keď človek prekročí rýchlosť. V podstate celá navigácia je v telefóne. A... Úplne všetko je v telefóne.
Tu sa to celé spracováva a celé sa vám to ukáže na displeji v aute. Dobre, ja viem, že vaša spoločnosť má aj head-up display v navigáciách. A jak sa to rieši v takomto prípade, keď je to spojené vlastne s telefónom na displeji? Po 200 metroch zatočte mierne vpravo. Potom aktuálne nemáme možnosť kvôli tomu, že treba tam splňať vlastne nejaké certifikácie, sú to nejaké štandardy, ktoré proste my sme museli kvôli tomu upravovať aplikáciu, čo aktuálne nie je. Ale viem to využiť, samozrejme veľa ľudí tuto, nedáva to až tak zmysel, preto lepšie to vyzerá na displeji, čiže ak to teraz ja odpojím, tak sa mi navigácia zase prepne do normálneho režimu a keď si v nej dám si demonstráciu, budeme sa tváriť, že ide nejaká cesta a samozrejme tam, keď mám HUD, tak si ho môžem len zapnúť. Neviem, či teraz bude dostatočný jazd na to, aby to tu bolo vidieť. Čiže v podstate človek iba keď má ten telefón už odpojený, má už zakúpenú túto nadštandardnú funkcionalitu, tak stačí, keď má vypočítanú nejakú cestu, niekde sa naviguje, priamo na hlavnom displeji vidí takú malú head-up display ikonku, na to klikne, otočí si displej, dá si to takto pod sklo a je to perfektne vidno. Samozrejme, treba zvýšiť jazd na maximum, aby to dobre bolo vidno.